Všetci diváci, vítame vás u ďalšieho videa. Tentokrát je to video z Minecraftu. Nechcem to nejak preťažovať, tento Ahojte, bude... ja som Samová a... Kamošky, sú moje kamošky. No tentokrát to natáčam s kamoškami. Zvláštnu. No ideme Minecraft, nechcem to robiť nejak tak dlhé, nejaké hodinové, urobíme si to nejaké 30-35 minút. No, toto bude asi taký zvláštny Minecraft. So Samom naším kamošom a z nasu vítame našu sestru moju Viktorku. Nechápem, prečo som ja spustil hru. No to nevadí. Urobíme taký menší strih, dokiaľ sa nám spustí Minecraft. No, urobíme trocha taký menší so Samkom. No, takže čaute, hneď sme späť. No, takže sme späť, už sme na serveri. Kaja sa pripojila, lenže Viktorka odišla, ako sa jej to nepáči. Tak, ideme iba s Kajou. Tu som, len sa mi to bude sekať. Viktorka, ahoj. Už nám... Mne to bude silno sekať. Lebo pri natáčaní mám tak nejak 30 fps. Našli sme svet ľuďov. Vesnicu. A ja som si pre vás pripravil taký malý mod. Je to, volá sa to Twist. Takže, isto viete, čo to znamená. Znamená to, keď zničíte od spodku jedno drevo, vypadnú vám všetky dreva, čo tam boli. Úplne všetky, ale od tohto stromu budem mať veľa. To natáčaš ako? Ja ničím túto drevo. Ako to natáčaš? No však cez Mobizen, už som to hovoril ľuďom. Toto? Áno, cez Mobizen. Ja to na chvíľu stopnem a ukážem vám, keď to dotočím. Dobre? Hneď som späť. Tak, sme späť. Sme späť. A 3, 2, 1, 0, tada! Čo zás? Dobre, dneska to bude nejaký pomotaný diel, neviem čo, ale my ideme zatiaľ hrať. Kým im to tam naskočí, k mojim kamoškám, keď to naskočí. Je to video sekretné, je to zakázané. Prečo sa to nedá ku tebe pripojiť? Tiško, natáčame. Pôjde ti to za chvíľku. Ale to neviem. Tak. Točím to už nejak niekoľko. Tá, prečo mi to nejde samo? Jakože. Skúsme ešte ho znova vypnúť a zapnúť to. Lebo mám iný Minecraft. Ty máš... Block Launcher. Ty máš tento však? Áno. Vždy zmašneš toto. Naskúsi si to za chvíľu. Už nerev, dobre? Dám si tu crafting. Ideme ti to naskočiť. Sú pre všetkých. Naskočí to alebo nie? Neviem, nepýtaj sa, je to video. Ideme ďalšie video, ľudia z Minecraftu. Chcete mi to naskočiť? Počkajte. No, ja neviem čo furt tuto, ale ja idem začať stavať trochu dom, ľudia. Ja mám iba 30 fps pri natáčaní, takže neviem, prečo mi to tak laguje. A teraz... No naskoč.
A tiško buď. Začneme začiatok vytlačenia, teda dostávanie domu. Mne sa vybíja. Len tak. A počkajte, hneď som späť. Hneď som späť. Hneď som späť, ľudia. Prečo to nejde? Tak, sme späť. Nič nemáme riešenie, ako zastaviť lagovanie. Proste to bude takéto, prepáčte mi to. Bude to takéto, toto bude náš prvý domček. No, takže ideme pokračovať v stávaní, kamošky ma nejak tu trošku otravujú, tu vám nebude vládiť. Takže ja zdravím Explodera, čauky mňauky. Ak sa na toto video díváš, si dobrý youtuber. Taký keď to Prepáč sa na môj svet. Ja už natáčam, prepáčka, ja už mám tento svet. Ja sa ku tebe pripojam. Hneď sme späť, musím to Ježiš, tento diel bude zase celý ostrihaný, prepáčte. Hneď som späť. Musím kamoškám čosi, prepáčte. Wow, no, tak som sa trochu narobil. A teraz ho mám zapnúť. No trochu som aj tuto dostával. Ja sa toto nedá pripojiť. Telku máme zaplatú, preto tak. Nie, nechcem to nejak preťažovať, bude to takýto trochu menší diel. Takže čaute kamošky, pozdravte. Pozdravte do videa, haló. Dobre, takže toto bude bez kamošky. Pozdrav, takže čaute. Čauky, mňauky. Dovidenia.